Výsledky vedeckého bádania dnes už preukazujú, že k transrodovému nesúladu dochádza v období prenatálneho vývoja, kedy sa mozog vyvíja iným smerom než telo. Príjmime tento fakt, že je to dané už pri narodení a nie je tu žiadna choroba, žiadna chyba vo výchove, žiadna zvrhlosť, žiadna zvrátenosť. Je to nesúlad mozgu a telesných pohlavných znakov. Mnohí ešte nevedia pochopiť, že svet nie je čierno-biely a práve inakosť má v sebe obrovský potenciál ďalšieho pokroku a spoločenského rozvoja. Stačí ju prijať a tešiť sa z farebnosti našej fyzickej reality. Najväčším utrpením ľudstva je hlúposť. Neexistuje na ňu žiaľ žiadny liek. Ako každý milujúci rodič a ja chcem vidieť svoje dieťa šťastné, spokojné, s úsmevom na tvári, jamkou v líčku, radosťou na duši, milujúce život a vychutnávajúce si každý moment svojej púte v tejto fyzickej realite. Chcem, aby v preferovanom tele, vo svojej prirodzenej podstate, vnútornej kráse, v slobode a bez strachu dokázal Max otvorene rozdávať lásku, naplňať svoje poslanie, tvoriť a naplno rozvíjať svoj jedinečný potenciál. A čo k tomu treba? Lásku, istotu, bezpečie, prijatie, úctu, rovnaké práva a dostupnú pomoc. Chcem poprosiť všetkých, ktorí čítajú tieto riadky, buďte otvorení inakosti. S láskou, úctou a pokorou uznávajte realitu v jej plnom farebnom spektre. Pomáhajte a neubližujte. Veď aj vy ste milované deti svojich rodičov a milujúci rodičia svojich detí.